Tu máme otázku, či sa to dá nainštalovať na server, aby mali k tomu užívateľia prístup. To vlastne, na to je odpoveďou vlastne ten prvý spôsob pripojenia, a to priame prepojenie medzi vlastne zákazníckym serverom a tou našou platformou. Ako náhle... Rozmýšľam, že možno či otázka nebola skôr, že jeden server, na ktorý sa cez nejaký remote desktop session prihlásia užívateľia, aby vedeli použiť tú jednu a tú aplikáciu. Odpoveď na to môže byť, že asi na to je vhodnejšie a potom to webové rozhranie, kde vy môžete zdieľať jeden a ten istý prístup medzi viacerých, čiže sa vedia viacerí prístupy, alebo tam vieme asi zriadiť aj viacej prístupov. Alebo teda, ak naozaj, že nejaký problém je s prihlásením sa na nejakú verejnú internetovú adresu, tak samozrejme môže to bežať aj na serveri. Tá aplikácia bude nainštalovaná na serveri, kde sa vy cez nejakú remote desktop session prihlásite a obsluhujete tú aplikáciu na tom serveri. Musí to byť na Windowsovom serveri. Každopádne by som tuto rád povedal, že čo sa týka tej PC aplikácie, v prípade, že by ktorýkoľvek z zákazníkov mal záujem o odosielanie ako už radovo väčších počtov SMS-iek v 10 000 alebo 100 000, tak odporúčali by sme už naozaj to priame prepojenie, pretože to je najrýchlejšia forma, je nad tým najväčšia kontrola. Tá PC aplikácia je OK, zvládne to aj ona, ale môže niekedy sa stať, že pri spracovaní takého množstva SMS-iek ona totiž to dosť vyťaží procesor, a v prípade, že na tom počítači ešte bežia nejaké ďalšie procesy, môže dojsť ku konfliktom a tak ďalej, takže tam odporúčame naozaj potom ísť do toho priameho prepojenia. Ja rýchlo prebehnem, lebo vidím, že to je zaujímavá téma, čo sa mi páči, zároveň si striehnem aj čas. Či môžem túto službu využívať aj na príjem SMS? Áno, je aj takáto možnosť. Opäť líši sa to trošku aj obchodným modelom, čiže, ale pokiaľ potrebujete príjmať SMS-ky, áno, vieme to spraviť. Môžete mať normálne slovenské číslo a z toho čísla budete odosielať aj naň príjmať SMS-ky. Ďalšia otázka, áno? Ja doplním ešte to, že pokiaľ sa odosielajú SMS-ky z toho textového odosielateľa, že teda odosielateľom je názov vašej firmy alebo kampáne, na to sa samozrejme odpovedať nedá. Áno, samozrejme. Ďalšia otázka bola, keby som chcel naprogramovať priame pripojenie na SMS bránu, dostal by som presné špecifikácie komunikácie cez HTTPS. Áno, samozrejme máme na to špeciálny dokument na každý jeden tento protokol, kde je detálne popísané pre programátora, ako má vyzerať to rozhranie alebo to prepojenie sa s tým našim serverom. Takže v podstate môžeme povedať, že vám to po skončení webinára môžeme na mail zaslať. Ktokoľvek má záujem, tak to môžeme poslať. Potom je tu jedna otázka, vrátim sa k tomu, čo už som spomenul, ohľadom, prečítam otázku. Dobrý deň, je nejaký typ SMS, ktorý sa v spätných SMS nemôže používať, napríklad pobídka k nákupu a tak ďalej? To neznamená ani nie len, že k spätným SMS, ale opäť poviem to, čo som povedal na úvod, že vy, keď chcete niekomu posielať SMS-ku, tak by ste mali mať jeho súhlas. Väčšinou vlastne v týchto kampaniách alebo aj naši zákazníci sú napríklad firmy, sú to obchody, ktoré majú nejakú akciu na nejaký predaj čohosi, ktorí tú SMS-ku získali na základe registrácie toho užívateľa. Čiže vy ste vyplnili buď nejakú vernostnú kartičku, kde ste súhlasili s tým, že a vyplnili ste vaše mobilné číslo, kde ste súhlasili s tým, že vaša SMS-ka môže byť zasielaná môže byť použitá na zasielanie nejakých marketingových údajov. Takže vy by ste mali mať, ale musíte mať súhlas od toho zákazníka od toho vášho adresáta zákazníka, ktorému SMS-kujete, súhlas o tom, že mu môžete posielať SMS-ky. Ďalšia možnosť je napríklad, ako som na začiatku tam ukazoval, keď nejaké predajne, napríklad Hej.sk vám posiela notifikáciu o tom, že máte pripravený balíček. Opäť samozrejme, vy keď ste vyplňovali to telefónne číslo, tak mnoho ľudí si to nečíta, hej, niekde tam bolo uvedené tým, že súhlasíte s tým, že vám bude zaslaná SMS-ka a takýmto spôsobom budete notifikovaní. Potom máme ďalšiu otázku, či môže byť ID nastavené na doménu. Priznám sa, že celkom nerozumiem tej otázke. Možno, či tam môže byť doména, napríklad gts.sk. Áno, bodka môže byť, hej. Ak je otázka, tak samozrejme tak, môže. Čiže proste, aby to bolo zároveň reklama, že odosielateľ je, ja neviem, www.abc.sk, tak dotyčný sa prihlási na to, čiže je to textový reklama. To je bez problémov. Ja k tomu dodám ešte jednu takú našu skúsenosť, že napríklad na Slovensku, lebo v každej krajine sa celkom líšia tie pravidlá pre odosielanie s tými alfanumerickými IDčkami alebo s telefónnymi číslami. Na Slovensku fungujú tieto alfanumerické odosielateľy IDčka veľmi dobre.
Čo ale vlastne je taká záležitosť, je medzera, otázna. Medzera je takisto podporovaná aj v tom našom riešení, ale ako náhle tam dáte medzeru a príde to na iPhone, tak iPhone sám ako to spracuje tak, že tú medzeru odstráni. Čiže tam tým pádom odporúčame, ak chcete dať bodku, je to úplne super, alebo nejakú pomlčku a vtedy to príde úplne tak, ako si to zákazník predstavuje. Vidím, že Pavol doplnil, lebo zle sme sa pochopili tým pádom, keď hovoril o tej, že či je možné použiť službu raz za čas, tak jasné, nedoplo mi to, ospravedlňujem sa, že skôr má na mysli, že má nejakú kampaň, ktorá bude trvať nejaké 3 mesiace a len počas týchto 3 mesiacov v roku má využitie pre túto službu. Takže samozrejme sme prístupní na akýkoľvek model, čiže treba kontaktovať svojho obchodného zástupcu, ktorý je s vami v kontakte, alebo zavolať proste k nám do firmy a určite sa vieme dohodnúť. Jedna z možností, ktorú vieme tiež urobiť, je, máme my zriadený jeden profil, cez ktorý vieme odoslať SMS-ky s takým univerzálnym ID odosielateľom, ktorý je SMS s veľkými písmenami. Čiže dajme tomu, ak by ste mali nejakú naozaj urgentnú informáciu, ktorú potrebujete odoslať na nejaký počet telefónnych čísel, vieme to urobiť tak, že to odošleme za vás, od nás, keď nám dodáte tie telefónne čísla a text a odošle sa to z ID odosielateľa SMS. Vidím tu ďalšiu otázku na tému, je možné mať číslo, na ktoré človek prijíma SMS v špeciálnom formáte, napríklad 1, 2, 3, 4, 5, máte nejaké dohody s inými operátormi? Myslím si skôr asi, že táto otázka smeruje tam, keď vidíte hlasovania napríklad, alebo väčšinou hlasovaní, to je, kde sú tieto skrátené čísla, ktoré sú ale platené, to je trošku iný režim, čiže nie, takúto službu neposkytujeme, nejakého hlasovania na skrátené čísla. Ak chcete od nás posielať a vedieť príjmať SMS-ku, tak to musí byť normálne telefónne číslo v normálnom tvare od mobilného operátora. Áno, regulárne číslo, na ktoré je možné odosielať medzi sieťami SMS. Lebo tieto skrátené čísla fungujú na nejaký špeciálny platobný režim. Respektíve za tými skrátenými číslami sú nejaké iné tarify. Väčšinou, ak sa nemýlim, buď sú zadarmo, alebo sú to nejaké infolinky, alebo práve nejaké platené služby. Takže táto naša služba je práve na normálne SMS-kovanie a keď vám niekto odpovie na tú SMS-ku, tak zaplatí svojmu operátorovi normálny poplatok za normálnu SMS-ku. Aké dlhé môže byť ID odosielateľa? Veľmi dobrá otázka. 11 znakov. 11 znakov, ktoré sa nedajú použiť. Áno, sú určité znaky, ktoré sa nedajú použiť, takže v zásade všetky písmená, malé, veľké, je možné použiť pomlčku, bodku, medzeru. Nie je možné použiť diakritiku, ale, čiže všetko bez diakritiky. Dobre, čas sa nám kráti, tak poviem ešte poslednú otázku. Myslím, ak sme niečo preskočili, my si to ešte raz prejdeme a odpovieme individuálne. Posledná otázka zatiaľ je: dobrý deň, ako vieme sledovať, že SMS odišla z firemného softvéru CRM cez SMS bránu? Jedná sa nám o to, že chceme informovať klienta, že má vyhotovenú zákazku, opravu. Ako to vieme sledovať? Je to práve o tom prepojení, čiže tá notifikácia príde priamo do toho CRM systému, ten protokol je na to, aby vlastne vedel v tej CRM karte toho zákazníka zobraziť ten status. Áno, vtedy to funguje tak, že keď SMS-ka bola doručená, náš server dostal z tej terminačnej siete informáciu, že SMS-ka bola doručená, on sa obráti na váš server, kde je potrebné mať pripravený skript a do toho skriptu zapíše informáciu, na základe nejakého IDčka napárujú sa SMS-ky a vy dostanete do databázy informáciu, že tá SMS-ka bola doručená. A váš CRM to tým pádom vie zobraziť, či už nejakým, zelenou guličkou, že je doručená, alebo akokoľvek, to už je vec toho programovania toho CRM-ka. Alebo len jednoduchým textovým stringom, že doručené, alebo zákazník informovaný. Dobre, ja asi nikdy nemám ďalšie otázky, dokonca nepribúdajú, čiže čokoľvek vás napadne aj neskôr, obráťte sa na svojho obchodného zástupcu, alebo namailujte, píšte do firmy, kontakty na www.gts.sk, takže radi zodpovieme. Mám pocit, že dnešná téma bola dobrá, zaujala, napriek tomu, že je leto a trošku sme sa obávali toho, koľko účastníkov budeme mať, čiže veľmi pekne vám ďakujeme za váš čas, naozaj sa blížime už k záveru a taktiež aj za aktívnu účasť, lebo dnes to bolo naozaj fajn. Ešte tu máme jednu otázku, či je možné poskytnúť mailom dodatočné informácie. Jasné. Ak by ste mali akúkoľvek ešte otázku, môžete kľudne využiť aj ten e-mail, z ktorého ste vlastne tú pozvánku dostali, ten webinár @gts.sk. Takisto odpovieme aj v tom.
No a ešte jeden pán sa pýta, či chlebíčky nebudú, tak môžeme vám poslať SMS-ku s textom chlebíček. To je asi jediné, čo v danom okamihu môžeme spraviť, ale pokiaľ sa zastavíte osobne, tak určite aspoň kávičku si dáme.